V pondelok má ísť na NAKU, v pondelok má, majú dať do basy za šírenie terorizmu. Jasné. Jasné. Nestane sa to. Jasné, že sa to nestane. Už som bol na policii mnohokrát. Ja mám svoju cestu. Tú cestu uvidíte. Ja viem, ako ich porazíme a viem, čo preto musím spraviť, aby sme ich porazili. A čo skoro to všetci uvidíte, zostávajú asi 3 mesiace. Za 3 mesiace to celé klakne.